Jakubko, videl si? My sme dostali aj Zlatú Fatimu. Trenčín mesto módy, keď fungoval. To ešte asi ty nevieš. A potom v Prahe ocenenie Zlatá elegance za kabatiky. Tak pôjdeme do druhej miestnosti, ktorá sa ešte len bude prerábať. Takže dúfam, že v jeseni bude prerobená táto miestnosť. Tu bude tiež nábytok, tu budú kryštálové lustre a tu budú vás čakať kabatiky. Teraz je tu tovar taký teraz prechodný na jeseň, zima. Ale čo chcem povedať, že tu máme posledné kusy precenené, takže dievčatá, ženy, ktoré chcete lacnejšie kúsky, nech sa páči, prídite, máme tu aj tovar v menších cenách, ako rozprávam na videách, takže ja si myslím, že sa tu každá nájde. Sú tu veci od 20 eur, aj po 30 eur, po 40, kvalitné veci, precenené na polovicu, takže neváhajte a prídite. Helenka, ďakujeme za ukázanie. Presťahovanie trvalo mesiac, ale nevideli sme ešte videá z predmestskej, ako ukazuješ šaty alebo nové modely. Budú videá odtiaľto? Áno, samozrejme, podľa mňa budú už za 2, za 3 dní aj odtiaľto. A ty to veľmi dobre vieš, lebo sme ich natáčali.